Pán Šimečka, vy ste spomínali, že je tu uzákonená nejaká liberálna demokracia. Kde to je stanovené? V ústave je napísané, že sme demokratický štát, ale žiadna liberálnosť sa tam nespomína. Liberálna demokracia je politologický termín, ktorý označuje demokraciu, ktorá má nie len že slobodné voľby, a kde vládne väčšina v Národnej rade, ale ktorá má aj zabudovanú ochranu ľudských práv, nezávislosť justície a ochranu menšín. To sú znaky liberálnej demokracie a to sú všetky európske krajiny, alebo aj krajiny, ktoré bežne označujeme za súčasť Západu, mimo dnes už asi Maďarska. A to vyjadruje naša ústava. A opäť, aby nedošlo k omylu, to nie je vláda, kde vládnu liberáli. To nie je politický systém, kde vládnu liberáli. To je politický systém, kde môžu vládnuť konzervatívci, sociálni demokrati alebo aj liberáli, kde sú koaličné vlády, ale vyznačuje sa tým, že okrem toho väčšinového princípu má aj zabudovanú ochranu pred zneužitím moci. Napríklad tým, že sú nezávislé súdy. Alebo tým, že sú chránené ľudské práva. A tento typ režimu sa v politickej vede nazýva liberálna demokracia. Rozumieme si? Mohla by sa povedať demokracia s prvkami zábezpeky pre ľudské práva a politické práva a rovnosti všetkých ľudí, všetkých občanov. Ale ten termín tam nikde nie je spomenutý. Pozrite sa, ja mám doktorát medzinárodných vzťahov a politických vied. Ten termín je vedecký. Môžete sa s ním sporiť. Ja hovorím, aký je vedecký konsenzus, pokiaľ ide o politické vedy. Môžete povedať čokoľvek iné. Neznamená to, že tam vládnu liberáli.